50, ľava 5, utiahne veľmi, don't cut, pravá 3 dlhá, 70, pravá 1 dlhá, utiahne 2 na horizont a prebrzť, utiahne 5. 30, ľava 5 dlhá, bacha, utiahne 5 ostrá dlhá, 70, ľava 1 drž a 200, pravá 1, 150, prebrzť, ľava 3 krátka, ostrá a 100, pravá 3 veľmi dlhá, cez horizont a utiahne, 70, ľava 3 ostrá a 150 na rovnej, pravá 4 bacha, ľava 2 a pravá 1, 100, brzda, bacha, horizont, no. Ihneď pravá 7, guma, ešte, tam je horizont, ihneď pravá 7, guma, bacha, tu, a ľavá 5, 6, 150, horizont full, 100, pravá 3 kraj, šoto, do ľavej 5 málo utiahne, pravá 1 dlhá, prebrzť, utiahne 5, 6, a 50, diera, a pravá 5, 70, diera, pravá 2 a 70, pravá 3 cez horizont, 150, diery, rozbité to je jak hovado, prebrzť, ľavá 5, 6, ostrá guma, a 50, pravá 6, 20, ľavá 7, utiahne guma, rozbalí 4, dlhá, koniec, šoto, veľa šoto a 70, ľava 5, 200, prebrzť horizont, príde pravá 6 gumou, 70, brzda pravá 7, ihneď utiahne 8, gumy všade, a pravá 1, ľava 1, dlhá, kraj, koniec, málo utiahne, a pravá 1, ľava 5, dlhá, utiahne, 70, pravá 5, 6, dlhá, 50, ľava 6, ostrá, guma a 50, príde pravá 7, guma, rozbalí 3 a ľava 2, prebrzť po 30, ľava 7, ostrá, guma, tam je pravá 3 a 70, ľava 2, dlhá a 250, koniec, prebrzť, ľava 5, ostrá, a 50, pravá 5, 6 a 100, pravá 1 a 70, ľavá 1 a 70, pravá 3 utiahne, bacha, ihneď, ľavá 3 utiahne, 5 a 100, ľavá 2, horizont 70, pravá 2 málo utiahne, 100, pravá 1, 100, brzda, brzda, pravá 7, ostrá, dlhá, ešte tu je, rozbalí 3 cez horizont, 50, odbož, ľava 6, 7, bordel tam bude, ľava 1, dlhá, utiahne 5, kraj, 150, pravá 1, horizont full, do ľavej 1 a 250, horizont ľava 2, dlhá, prebrzd, za horizontom bude pravá 7, rozbalí 6 a rozbalí 3, 100, pravá 1, 70, ľava 5, dlhá, guma, utiahne, 5, 6, ostrá, guma, a 70, ľava 5, prebrzť, utiahne 6 pri gume, 70, pravá 5, prebrzť, utiahne 7, 50, pravá 6, ľava 4 a 100, pravá 5, 70, horizont dlhý, prebrzť, ihneď pravá 1, pri tabuli 50, ľava 7, dlhá, dlhá, cez most dole, 150, ľava 3 a 70, a ďalšia ľava 3, 50, prebrzť, pravá 6, dlhá, dlhá, guma, 100, pravá 4, dlhá, prebrzť, a ľava 6, rozbalí, štrk tam bude, 70, ľava 5, veľa štrku, 100, ľava 4, guma a 250, pravá 4 a 150, ďalšia pravá 4, prebrz, 70, pravá 6, ešte, tam je, 50, ľava 6, guma, rozbalí 5, guma a 150, pravá 5, krátka, guma, 150,
Pravá 5, ostrá guma, ľavá 4, koniec, prebrz 50, pravá 6, gumy a 70, ľavá 5, kraj a 100, brzda, brzda, ľavá 7 bude, 70, pravá 1 a 70, pravá 6, don't cut, dlhá, dlhá, šoto, alebo mierny cut, ľavá 5, 6, utiahne, pravá 3, prebrz príde, ľavá 7, dlhá, 100, a ideme retarder, odboč, pravá 7 na šoto, a hneď ľavá 7, úzko, vonku drevo, 100, ľavá 1 a 70, pravá 5, ostrá, guma, a 100, ľavá 1, dlhá, dlhá, a ešte dlhá, koniec, utiahne 3 a 200 bude, pravá 1, dlhá, dlhá, utiahne a 70, prebrz, pravá 5, utiahuje do 6, ešte tu, a ľavá 1, prebrzť, pravá 7, guma, tam, ľavá 5, 6, dlhá, 150, pravá 5 a 150, ľavá 3, dlhá, dlhá, prebrzť, utiahne 5, dlhá, a ešte utiahne 5, 6, a 200, pri poslednom stĺpe, brzda, brzda, odboč, tam ľavá 7, a pravá 3, dlhá, 150, pravá 3, vypusť a 150, budeme brzdiť do retardéra, pravá 7 na šotolíne, i hneď ľava 9, šmíka a vonku pravá 7, 300 do neba, ľava 1 cez horizont a 300, horizont full a ešte 300, ľava 5 utiahne, 70 do dediny, pravá 5 vypusť, ľava 1 a 100 bude, budeme brzdiť do retardéra, pravá 7, gumy, i hneď, ľava 7 a cez hrb vonku do pravej 7 a 50 do finišu,